Toto je Mŕtve more, najnižšie položené miesto na svete, 400 metrov pod morom, štát Izrael. Práve som vyšla z mora, teda je to lake, no vlastne more. Také sa kúpalo v oleji. Obsahuje 30% soli, normálne more obsahuje iba 3%. Hory patria k štátu Jordánsko. Niekedy Mŕtve more patrilo k Jordánsku tiež, ale v 67. roku po vojne ho Izrael získal späť. Blízko je mesto Jericho, to je oázne mesto. Veľmi významné kúpeľné stredisko kvôli liečivým účinkám soli. Blízko na druhej strane je továreň, ktorá vynáša sol do Mŕtvého mora a predáva sa to do celého sveta. To je panoráma 360, hej, teraz vám dávam. Veľmi toto zapácha solou všade. Tak trochu to zrýchlo, no. I know. Dosť taká mutná voda je, hlavne zo začiatku. Je tu limit, pokiaľ môžeš ísť. Je tam plavčík.